na šikma podpera jedna pri elektrickom vedení, tak tam končí vlek z Telgard. Aha. Lyžiarsky. Takže keď sme chodili lyžami tak a potom žazdom až do Dobšiny. To je nádhera, nádhera. Nádhera, ktorá bude zachytená na kamere aj s vašimi rečami, aj s mojimi. Volá sa to Strmá prť. Dole v údolí je údolie Dankovej, horná časť. Stará Čunta. A tu po ľavej strane máme Starú Čuntavu a úplne vľavo ten vrch je Buchwald.